Ahojte, máme veľké zľavy. Oriešky. Dobre, euro 50. Ďakujem. Ďakujem. 3 čokoládové tyčinky, prosím. 3 eurá. Hej, ale vravila si, že mám zľavu ako najkamoška. Zľava je len na kozmetiku, smola. Jeden rúž na nechty a jeden lak na pery. A to chceš na čo? Idem robiť grafity. Aha. Ači sa. Ďakujem. A ja. Ešte sú oriešky? Kúpil ich Branko. Nie je Branko náhodou na oriešky alergický?